Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na porovnanie miniatúrnych zváračiek pre obalovanú elektródu Patton Eco 160 versus Parkside Performance. Takže poďme na to, porovnáme ich. V dnešnom porovnaní si poriadne naložia do držky miniatúrne zváračky pre obalovanú elektródu v cene do 250 €. Z Lidlu Parkside Performance PTMI 180 A1 a ukrajinský Patton Eco 160. Vy budete môcť sledovať rôzne porovnania, spracovania detailov stroja a aj výkonu, takže poďme na to, porovnáme ich. Ceny miniatúrnych zváračiek sa regionálne môžu líšiť. Patton sa na Slovensku predáva za priaznivých 250 € a Lidl Parkside Performance zváračku predáva za 180 €. U Parksideu máte 3-ročnú záruku a Patton pre svoje miniatúrne zváračky ponúka regionálne aj 5-ročnú záruku. Značka Parkside je veľmi populárna vďaka obchodnému reťazcu Lidl. Tieto stroje sa dovážajú z Číny a preznačujú sa. Znamená to, že takúto zváračku kúpite aj pod inou značkou, v inom farebnom prevedení. Značka Patton nie je až tak známa u nás na Slovensku, ale v Rusku a bývalom Sovietskom zväze značka Patton znamená naozaj veľa do histórie. Majú už cez 100 rokov a množstvo patentov práve vo zváraní. Samotné balenie zváračky Parkside vám príde zabalené až v 3 kartónových krabiciach, aby sa to nepoškodilo v preprave, takže tie kartóny pôjdu buď na recykláciu, alebo s nimi zakúrite. Naopak zváračka od Pattonu sa predáva v pevnom, robustnom plastovom kufríku pre jednoduchší transport. Kufrík je pevný, je odolný, je z vnútornej strany vyplnený penou, aby sa nič nepoškodilo v preprave. Je to naozaj vynikajúce a praktické na transport pri montáži. Kliešte pre držanie obalenej elektródy Patton používa kvalitné príslušenstvo značky Epicor Binzel DE 2200. Parkside používa štandardné KB 200 do 200 A kvalitou nič moc. Kliešte pre uzemnenie sú u Parksideu mäkké a veľmi slabé na pružine. Majú samozrejme pásik pre lepšie uzemnenie, ale ten pásik je len pomedený hliník. Rovnako je tu tenká izolácia s priemerom 1x25 mm hliníkový pomedený kábel s dĺžkou 2 m. U Pattonu kvalitné kliešte pre uzemnenie do 300 A so silnou pružinou a čisto medeným pásikom pre lepšie uzemnenie. Je tu rovnako veľmi silná izolácia na kábli, ktorý je hrubý 1x10 mm v priereze, rovnako čistá meď o dĺžke 3 m. Štekeru Parksideu 1625 a Patton 1025 sú rovnako do 200 A a môžete vidieť skrátený šteker u Parksideu. U Parksideu nájdeme aj ďalšie príslušenstvo ako kladívko pre oklepávanie strúsky, samotný horák pre režim lifty, elektródu a príslušenstvo pre tigový horák. Tu je vidieť, že Parkside razí cestu kvantity, ale naopak Patton razí cestu kvality, ktorej ja osobne dávam určite väčšiu prednosť. Pozrieme sa aj na hmotnosť bez sieťového káblu. U Parksideu iba s popruhom je hmotnosť 2891 gramov. Rovnako Patton Eco 160 bez sieťového káblu má hmotnosť 3229 gramov, kde je hmotnosť takmer o 10% vyššia ako u Parksideu a zároveň zváračka je kompaktnejšia, čo je podľa môjho názoru ako celok lepšie u Pattonu.
Paton ponúka možnosť prepravy za pevné madlo, čo určite chválim, a taktiež je v balení popruh pre zavesenie cez ramena. U Parksideu je možnosť prevesenia iba cez popruh. Paton má veľmi dobrú stabilitu na pracovnom stole, sa zváračka takmer nehýbe. U Parksideu je tu vidieť veľkú vôľu, aj keď je zváračka osadená na gumových nožičkách, čo určite chválim. Paton má stabilitu o mnoho lepšiu a nožičky sú vyrobené iba z plastu. Zároveň ale musím povedať, že pri hmotnosti niekde okolo 3 kg sa stabilita na pracovnom stole pri potiahnutí pri tých gumových nožičkách nijak neodlišuje od plastu. Obidve zváračky majú na zapnutie kolískový prepínač, u Parksideu je ale umiestnený hore, čo mne vyhovuje o niečo viac. Je tu taktiež priemer chladenia zváračky u Patonu 80 mm a u Parksideu 60 mm, čo znamená, že zváračka Paton by mohla mať o niečo lepší airflow a rovnako možnú nižšiu hlučnosť. Je tu sieťový kábel u Patonu v priereze 3x1,5 mm, dĺžka 200 cm a u Parksideu je to 3x2,5 v dĺžke 215 cm. Hlučnosť 3 dB, navyše u zváračky Parkside je počuť. Zváračka Parkside je určená pre zváranie v metóde obalenou elektródou, ale dokáže zvárať aj v režime lifting od 10 až do 180 A, Paton iba pre obalovanú elektródu od 20 do 160 A. Obidve používajú pre zobrazenie displej, ktorý je lepšie viditeľný u Patonu, hlavne na slniečku. Paton používa pre ovládanie potenciometer od 20 do 160 A a Parkside koder s možnosťou potvrdenia od 10 až do 180 A. Obidve majú funkcie Hot Start, Arc Force alebo Anti-Stick. U Parksideu sa ale dajú nastaviť a u Patonu sú tieto funkcie fixné. Navyše Parkside má aj funkciu VRD, ktoré sa dá deaktivovať. Mohli ste sledovať obidve zváračky na rovnakom nastavení 100 A. Pri odbere zo siete mali takmer totožnú spotrebu, ale bolo vidieť, že u Parksideu je vlastne funkcia Arc Force absolútne nefunkčná, pretože som mu manuálne nastavil na plus 30% a maximálny ampér sa zdvihol
do 105 alebo 7 A, kdežto u zváračky Paton sa funkcia ArcForce počas zvárania zdvíhala až na plus 30%. Mohli ste to vidieť na kliešťovom ampermetri, kde Parkside jednoducho ukázal, že ArcForce tu nefunguje. Elektróda o priemere 2 mm na 54 A u obidvoch modelov zapálila veľmi pekne. Je ale vidieť rozdiel v zvare, pretože Paton nastavoval automaticky aj ArcForce, zvar je preto roztiahnutý aj do šírky, a Parkside je zvar navrstvený, pretože ArcForce nepoužíva. Elektródy o priemere 2,5 mm na 75 A u obidvoch modelov zapálili veľmi pekne. Je tu ale vidieť znova rozdiel pri zvare od Patonu. Zvar je viac roztiahnutý do šírky, pretože zváračka automaticky nastavovala ArcForce do plus 10% alebo 15% a u Parksideu ten ArcForce absolútne nefunguje. Rovnako elektródy o priemere 3,2 mm u obidvoch modelov na 120 A zapálili veľmi pekne. Oblúk bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Je tu rovnako vidieť roztiahnutie zvaru u Patonu do šírky a u Parksideu viac do výšky, pretože zváračka znova u Parksideu neaktivovala ArcForce.
Rovnako elektroda o priemere 4 mm na 160 A u obidvoch modelov zapálila veľmi pekne. Oblúk bol stabilný po celej dĺžke zvaru u obidvoch modelov, ale mohli ste sledovať, funkcia ArcForce sa u Pattonu nastavovala aj do 180 A a znova funkcia ArcForce u Parksideu, aj keď bola nastavená po celý čas na plus 30%, absolútne nefungovala. Ďalej na obidvoch zváračkách vyskúšame zvárať na predĺžovacom kábli o dĺžke 40 metrov s prierezom 3x1,5 mm na zhruba 80 A. Znova dva tupé zvary, horný zo zváračky Patton, dolný zo zváračky Parkside. Rovnaké nastavenie 80 A je tu vidieť na predĺžovacom kábli. Oveľa väčšie roztiahnutie zvaru do šírky u zváračky Patton a u Parksideu to je zase trošku navrstvené. Zapálenie oblúku ale bolo u obidvoch zváračiek absolútne bezproblémové a oblúk bol stabilný po celej dĺžke zvaru na 40 metrovom predĺžovaku na obidvoch strojoch. Aktuálna teplota presahuje 40 stupňov. V dielni je teda extrémne teplo. Je to vidieť aj na kliešťaku. Budem páliť jednu elektrodu za druhou na 160 A a uvidíme zaťažovateľ zváračky, ktorý výrobca uvádza na 40% pri nastavení 160 A. Takmer po celých dvoch elektródach je tu prehriatie stroja. Spúšťam časomieru na chladenie a uvidíme, za aký čas bude zváračka opäť schopná zvárať. Vyzváral som takmer celé dve štvorky elektródy. Myslím, že super výsledok na tak malý stroj pri takýchto extrémnych podmienkach. Pozrieme sa aj na teplotu zváračky. Je tam miestami aj 60 stupňov. A môžete vidieť, zváračka je už po veľmi krátkej dobe znova pripravená zvárať. Už po 1,5 minúte je dochladená, takže vyskúšame zvárať. Takže mašina Eco 160 dokáže aj pri 40 stupňových teplotách vyzvárať dve elektródy na 160 A a trvá veľmi krátky čas na vychladenie, takže myslím, že vynikajúci výkon na tak malý stroj. Ďalej pokračujeme s váračkou Parkside, kde priestorová teplota je cez 40 stupňov Celzia a budeme zvárať na maximum 180 A a uvidíme nastavenie na kliešťovom ampermetri. Výrobca uvádza zaťažovateľ na 180 A, zváranie 3 minúty, takže poďme na to. A máme tu zhodený istič po 1,5 elektróde, takže príčinou odstavenia nie je zváračka, ale je to samotné zhodenie ističu.
Zváračka sa teda vypla a budem to považovať za konečnú a znamená to, že zváračka na maximum 180 A vydržala zvárať menej, pretože spálila menej ako 1,5 elektródy na maximum 180 A. Taktiež ste ale mohli vidieť, že zváračka ani jedna nedosahovala pri tejto teplote maximálne ampére. A tie teploty pri výduchu odvetrania sú rovnako do 60 stupňov ako na zváračke od Patonu. Tak a máme tu záver porovnania miniatúrnych zváračiek, ktoré podľa môjho názoru obidva modely zvárali výborne. Samozrejme už ale mám po zhodnotení svojho lídra, ktorým sa stáva Paton Eco 160, pretože zváračka má jednoducho v balení kvalitné príslušenstvo značky Epicor Binzel, kvalitný kufor. Samozrejme, čo sa týka zvárania, mäkkosť oblúku je u zváračky Paton na úplne inej úrovni a samozrejme funkcie, ktoré zváračka má, jednoducho fungujú. Mohli ste vidieť u Parksideu, Arcforce nefunguje takmer vôbec a taktiež zaťažovateľ. Na 160 A Paton vydržal zvárať takmer celé dve elektródy a následne sa vypol, dochladil už po 1 minúte a mohol znova zvárať, kdežto Parkside jednoducho iba zhodil istič a myslím, že práve z tohto dôvodu je lepšia voľba zváračky Paton Eco 160 pre domáceho kutila. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj.